Na to Chcete? asi veľmi priestor No tak vám ho nemáme, urobím. ale Tak vám ho urobím. môžete to skúsiť v skratke. Tu boli v januári urobené Minské dohody, ktoré podpísal Porošenko, vtedajší prezident, a garantovali ich Francúzsko, Hollande v tom čase a Merkelová Nemecko, podľa ktorých sa priznávalo samourčovacie právo a autonómna oblasť Donbasu, Donetskej, Luganskej republiky, že budú mať samostatné aj justičné orgány. A tie Minské dohody boli schválené v OSN, Bezpečnostnej rade, čiže sa stali súčasťou medzinárodného práva a Ukrajina a Nemecko, nie Rusko bolo garantom. Nemecko a Francúzsko bolo garantom. Začali vyzbrojovať banderovcov a začali vraždiť civilistov, ženy, deti a starcov. Ale aj Rusko vraždí. Počkajte, bavme sa, nie, Rusko nevraždí. To zase netarajte hlúposti, ako musím vám do toho vstúpiť. Vyše 14 000 žien a detí zavraždili na Donbase. To už dnes nie je sporné. A sama Merkelová a Hollande aj Porošenko povedali, my sme podpísali dohody iba preto, aby sme vyzbrojili ukrajinský režim proti donbaskému obyvateľstvu a proti Rusku. No a čo sa stalo? Keď nedodržiavali Minské dohody, tam prešlo sebaurčovacie právo týchto národov, Novorusie, a oni na podklade ich výsledkov požiadali o vstup do Ruskej federácie. A stali sa súčasťou Ruskej federácie, pretože Ruská federácia akceptovala ich rozhodnutie. A keď pokračovalo vraždenie, tak Ruská federácia na obranu svojho obyvateľstva vyhlásila špeciálnu vojenskú operáciu. A to je podľa článku 51 Charty OSN.